bez oleja nefunguje. Rizky robí. Bez oleja nefunguje. Olej je horľavý? To neviem. Čo? Neskúšali sme. Skúsme, že nie, nemal by. No tak môžeme, tak najprv skúste, kdy si pokojne dáme pauzu. My to skúste. Ja už dlho naši tajní hostia dostávajú rovnaký potlesk. Podľa toho sa, Michal, orientovať nemôžeš. A ja sa preto pýtam, že či tajný host prišiel sám dnes k nám. Dobre sa orientuješ, hej. Krásne. Áno. Zábavný priemysel? Zábavný. Super. Žena? Nie, žena. Chlap? Chlap. Máme ho. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.